tak som prišiel podporiť dobrú vec. Zbieranie 2% je pre nás veľmi dôležité. Vlastne si z toho uradíme ďalší pobyt v Adeli centre. No, paráda. Každé 3 eurá pomôžu. Keď dá 100 ľudí 3 eurá, tak je to krásna suma. My máme takú pozitívnu skúsenosť. Invalidný dôchodca nám dal nejaké 4 eurá 52 centov. A je to veľmi príjemný pocit, že aj z toho mála, ktoré má, tak nám dá. A zase niekto iný má možno 250 eur, takisto je to fajn.